páky. Chýba tu ešte jedna táto gála na námestie, ono vyzerá, máme tu takéto sedenie, chýbajú tu také... 22. Výzvy podpísali sme a požiadali sme o poskytnutie prostriedkov z mechanizmu plán priestor internátu alebo aj telocvične, takže tie priestory naozaj potrebujeme. Z hľadiska toho, čo ešte školu čaká, ale aj z hľadiska toho, čo všetko sa to udialo, je to naozaj dneska, teda od včera sa to koná veľmi vážne a teraz som veľmi hrdá, že v meste veľmi ľubí aj, aby sme sa zapojili a naozaj tým, že bol vytrvalý, netrestaný a víziami a podarilo sa, ktoré nie sú debali, že vám nebudú ani vedieť čerpať. Pani županky už nie je veľa čo povedať, naozaj tu veľa všetko podstatné aj v rámci zriadu, tak to má výstup. A hlavne, keď sa jedná o takéto projekty realizácie. Vidíte sami, že my tu vieme organizovať podujatia samospráva pre budúce generácie. A nie je to ale ocenenie mestského úradu ani za niekde rozvoj ľudí v regióne. Alebo zriadené. Tomu, aby vzdelanie bolo ani na pomoc mimo všetkých, za mňa veľká vďaka, lebo komukoľvek ja zavolám, alebo poprosím, tak ste úžasní. Hej, to radilo od župy až po posledného učiteľa tu a všetkých učiteľov v celom meste. A ja si to fakt nezmerím.